čo robíme? Ideme dneska do školy? Ja by som aj nešiel. Jasné, že ideme do školy. Trebalo by. Prejav zo Sloviny, kto bude rozprávať? Angličtina, slovíčka. Dneska je prejav, aj anglina. Ale do Nike by sme mohli ísť. Ja to akž tak žviem. Do Nike. Hej, Liga majstrov sa dnes hrá. Tenisy. Radšej by som išiel. Ja to risknem. Triednej ospravedlnenky na týždeň. Na týždeň to dáš. Lepšie, jak teraz. Zase si mám Poď do narobiť Nike. problémy. Radšej ísť po peťku? No poď, Gusto, nenechávaj Nemám sa. ani 5. My ti dáme. Požičáme ti. Vyhráme. Určite. Tutovky dneska, tutovky. Hej, jak vždy vyhráme. A vždy... A čo chceš, ísť po Dáme peťku si? to. Vyhráme a ideme na poker večer. No tak poďte na to, kto má ospravedlnenky, noste mi vážení, noste mi ospravedlnenky. Tutovka. Toto je dnes tutovka. Tutovka. Jednoznačne. Tu nemá čo ujsť. No, by si mi mohol aj dať čo dať potom z toho. Samozrejme, ideme na No, podec. dobre. Dohodnuté. Nech sme Prejav, figure. hej, na týždeň prejav. Na týždeň, prejav. jasné. Na jednotky všetci. Prehľadom. To čo bolo? Chlapci, čo je? Poďme. Chlapci, kde ste boli? Kde ste zase boli? V klase sme boli. Chlapci, tak ako v prvej triede, ja nechápem. Maťo, ďalší. Zdržali sme sa tam trošku dlhšie, lebo veľký rád bol, no. A boli sme veľmi hladní, tak. Ale tak Benďo, každú hodinu chodíš do klasy, či čo? Už sa to viac nebude opakovať. No ohromné. Už sú hodiny dávno zapísané na internete, si ich pozrite a prosím, čo najskôr ospravedlnenky. Nemám slov, chlapci, nemám slov. Ach, aké to bolo niekedy jednoduché. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Dá sa, máte chemiu? Tak nechám vám už tú triednu knihu, aby ste to mohli odozdať pani profesorke. A nezabudnúť, ospravedlnenky zbieram zajtra. Dobre. Majte sa. Toto ešte. Lenka, 13. Jaký dát? Piatok 13. No, máme ešte školu. Tam celý deň. No vidíte, tak sa mi to páči. Všetko ste si splnili, priniesli ste si ospravedlnenky, tak to má byť. Pekne máte všetko pospravedlňované. Andy, výborne, len tak ďalej, pokračuj. Všetko si zvládol super. No, snažil som sa. Ale vôbec sa mi to tu nepáči. Čo je to za systém? Ten elektronický systém je úplne na nič a proste malo by to skončiť. Malo by sa to vrátiť do starých koľají. Kedy zaviedli tie kamery, dvere na klietky, však to nedá sa existovať. Nedá sa existovať. Musíme s tým niečo urobiť. Rýchlo. No aj Maťa Malinu, o niečo vymyslí. Ja už neviem. Tento systém. Máťo, prídeš? Tu na naše miesto. Dobre, príde. Čakáme. No čau, sme tu. Jedna. No áno, triedna, a čo? A čo vy? Počula som, že vraj
Potrebujete pomoc, nejaké posily, tak som tu, samo. Ideme na to. pravda. Poďme. Sabes si ha visto mi mujer, por la calle. ¿Dónde está mi mujer? En la calle, por acá, por ella y por allá, por ella. Ha visto mi mujer en la calle, en el club, en la mesa. Ha visto mi mujer. Oye, dime si tú sabes si ha visto mi mujer, pelo corto en la rodilla, un clavo por ti. Oye, tú me hablas de sexo, de amor, pero yo no quiero saber. Sme tu všetci, hej? No, tak. Áno, dneska to Moment. Správa. Počkajte. Neuveríte. Zajtra máme voľno. I ja, i vy. Keď namiesto gúb máš spovede, keď do krojov obliekaš obete svojich predstav o svete, keď nemá kto povedať, ujo vytrepete, keď jedna a jedna sú dve, aj tri, aj vata vo vete. Bazén mi peráva tonami kytíc, meria sa život. Keď namiesto krojov obliekaš obete svojich predstav o svete, keď pri rečiach o duši hanbou sa nedusíš, naopak počiarkneš, podotkneš, zdôrazníš, vraj musíš. Keď bazén mi perála to na
snaží